Vítam všetkých hráčov. Samozrejme, čo všetkých najviac zaujíma, je hlavná výhra. Hlavná výhra je 50 000 eur. Samozrejme, ešte rátajte s tým, že to budete musieť zdaniť, aby aj štát z vás niečo mal. Ty máš 69? Vymen si to číslo, prosím. Chylak jaký si. Nevymením si s tebou nič. Hej ľudia, čo myslíte, že bude prvá hra? Ale prosím vás, ja robím na trojzmenke. A keď zvládnem trojzmenku, tak zvládnem všetko. Aké hry budú ma moc nezaujíma, mňa skôr zaujíma. Myslíte, že keby vedúceho vyfajčím, že mám výhru istú? Keby som to náhodou fakt, že vyhral, všetko dám na červenú. Nie, na čiernu. Alebo nie, iba 90% dám na ruletku a zvyšok na blackjack. Dík. Kamo, toto čo je? Ja som skôr čakala nejaký povzbudzovak pred tou prvou hrou. Haló? Borku s pivkom napríklad? Nie? A nie čistú vodu a vajco. Toto mi v odvahe čo pomôže? Nebolo by od veci dať si jedno po veci. Nebolo by od veci dať si jedno Baganže. Dobré ráno, hráči. Čaká vás prvý deň hier. To si akože robíte srandu? To kedy nás budíte? No, takto taký bačov, prídite ma zobudiť o 11:00. Dobrú. Mimochodom, aby sme si vysvetlili pravidlá, tak každý deň sa tu bude pravidelne fúkať. Kto nafúka čo i len 0,01 promile, vypadáva. Samozrejme, že sa to neráta na dni, kedy budeme mať v hrách alkohol. Ríti. Netiahne zo mňa? Je to cítiť moc? Ty kokos, ty čo si chlastala? Kamo, ťahaj odo mňa, lebo ešte nafúkam aj ja z tvojho dychu. A to platí odkedy? Nedáme si takéto pravidlo od zajtra? Tak to si ma rovno berte. Ľudia, vy ste sa inak prečo zúčastnili hier? Prehral som rodičom byť v kasíne. Ale to nie je fér. Ja som to videl, proste ten krupier musel podvádzať. To není možné, aby stále vyhrával. No a ty, prečo? No, videla som jeho priťažlivý úsmev. No, tak som teda potom šla za ním. No a potom mi podal tú kartičku. A myslela som si, že je to číslo na neho, hej? Že mi dáva svoje číslo. Tak som tam zavolala. Nechcela som si nechať ujsť príležitosť. No tak ty si pekne tupá. A ty? Tak mne ponúkol, že nech si vyberiem, že buď lotériu, alebo chleba. A čo si spravila? Už si to tak presne nepamätám. Môžem si vybrať teba? Kamo, teba si vyberám. Teba! To čo je za fešio hento? Každý jeden hráč odmietol zaplatiť bežné poistenie, ktoré nepresiahlo sumu ani 10 eur na osobu. Čo by sa mi tu asi tak mohlo stať? To určite. Vy zhrabnete koruny za nič. Bolo to na každého dobrovoľnej báze a my vaše rozhodnutie rešpektujeme. No ja som rád, že som tie peniaze radšej nechal vo vinárni, ako dal vám. To úplne rozumieme a chápeme, ale keďže nikto z vás nemá poistenie, tak máme úplné právo si s vašimi telami robiť, čo chceme. Tak s našimi telami, hej? No tak to dúfam, že ste aspoň fashioní. Počúvajte, chlapci, nechcete si dať masky aspoň na také 2 sekundičky, fakt len 2 sekundičky dole, že nech vidím, že kto si so mnou bude robiť po nociach, čo chce? Zahráme hip hop hop a kto vyhrá slope? Hej. Tu nastáva ďalšie nedorozumenie. Takže po vašej eliminácii sme pôvodne rozmýšľali, že vaše orgány predáme a zarobíme na vás. Lenže všetci z vás sú tu prechlastaní a vaše orgány pre nás nemajú žiadnu cenu. Tak sme si pre vás pripravili niečo iné. Ale počkať, to znamená... Nie,
prosím vás, nie. Viete, že ja sa vlastne živím fajčením kamionistom vo voľnom čase, hej? To viete, hej? A inak, nedávno som si založila OnlyFans. Takže, ak by ste ma pustili, tak ja vám dám zľavičku. Fakt, 20%. Ľudia, ukludnite sa. Berite to z tej lepšej stránky. Či sa odtiaľto dostaneme, alebo nie, už nikto z nás nikdy nebude musieť ísť do roboty. Ďalšia hra je teda Nikdy som. Pravidlá sú úplne jasné. Kto danú vec robil, už niekedy v živote tak pije. Tu už je alkohol samozrejme povolený. To funguje takto? Výborne. Nikdy som nedýchal. Ulejte. Ujo. Môžete na chvíličku, aspoň na chvíľku. Veď ja viem, že ste tam, halo. Ujo, srala by som. Slečna, my chápeme vašu frustráciu, ale nemôžeme vám vyhovieť. Na toalety môžete ísť iba vo vyznačený čas a ten teraz nie je, takže musíte vydržať do rána. No, prosím, ujo. Počkať, vy sa fakt tvárite, že ma nepočujete? Haló. OK, ako chcete. Ja to pustím aj tu, ale čistiť to nebudem. Ja som vedela, že sa dohodneme, pane. Spíš? Kde je tu fajčiarka? Šla by som si zapáliť. A čo máš? Aj kos. Však to fajči pod perinou a ja to tak robím. Len sa neprezrať, no. Tak, ty si myslíš, že tu vydržíš až do konca? Neviem, teraz tak v noci nad tým rozmýšľam, lebo neviem, tí vedúci moc nevyzerajú, že by ma nechali prefajčiť sa až do finále, tak neviem. Ale joj, veď sa nemáme čoho bať. Neviem ako ty, ale zober si, ja keď prežijem zo slovenskej výplaty, tak prežijem všetko. A hry ešte ani nezačali, tak nestresuj. Spíš? Nemal som pol decko na dobrú noc, tak hadaj. Som tak rozmýšľal. Vidíš tú telku, čo ukazuje počet hráčov? A čo s ňou? Keby ju odmontujeme a šupneme do záložne, tak sme zahojení. Hej, a henten sa prečo tvári tak ofúčane? No prečo asi? Nikto mu nenalial a začína na neho doliehať absťak. Dúfam, že nás tu takto na suchu nenechajú do konca hier. No ale toto nie je protialkoholické, takže asi si vieš predstaviť, aká vzbúra by nastala, keby nám ani raz nenaliali.